Vrcholom gala večera bolo odovzdanie mimoriadnej ceny. Prevzala si ju kráľovná slovenského popu Marika Gombitová. Speváčka s nezameniteľným hlasom bola odjakživa predurčená na veľkú kariéru. Jej hity nedokážeme a ani nechceme vyhnať z hlavy. Je krehká a silná zároveň. Na Slovensku niet človeka, ktorý by nepoznal meno Marika Gombitová. Toto ocenenie ma zavezuje, aby som oveľa viac pracovala a veľmi si to vážim. Je to veľká pocta. Ja mám k pesničkám veľmi vrúcný vzťah a hlavne sú to všetko príbehy a ja tie príbehy milujem. Takže nemôžem povedať, ktorá je tá naj. Som tvoj fantóm, nechoď na zem. Ja by som chcela pripomenúť, ako spievam v jednej pesničke Žij a nechaj žiť. Takže to by bolo také posolstvo, aby sme nechali každého žiť a o tom to je. Sa vám darí lietať aj so zlomeným krídlom, tak my vám tu dnes dávame to kryštálové a verím, že budete s nami lietať ešte veľmi dlho. Blahoželám a ďakujeme. A to bol pre mňa taký moment, že To je navždy. Mariku jsem poznal vlastně osobně dokonce, jako lehoučce, ne že ona by si to pamatovala, ale byli jsme na rozlučce Mekyho Žbírky na tom jeho koncertě tady v Bratislavě a já jsem tam zpíval jednu jeho písničku. Ona tam zpívala taky. Takže chviličku jsme měli možnost backstage jako tam spolu být. To je jedna legenda nepopieratelná, takže nás to velmi těšilo, že ona přijala tú nomináciu a to, že bude ocenená a rozhodla sa aj účinkovať, tak to všetko tak do seba zapadlo a veľmi si to vážim. Sama pred sebou sa snažím byť dostatočná, pretože môj osud nie je ľahký, tak sa snažím byť trpezlivá, aby som bola milá a plná lásky. Hlavná myšlienka je láska. Ako stále o všetkom a všade je prítomná láska. Aspoň ja to tak vnímam.